Dobré ránko, priatelia Slovenky, Slováci. Tak čo týždeň ďal dal? Včera znova pán premiér Slovenskej republiky Robert Fico dal status na facebookovej stránke a nie len na facebookovej stránke, ale aj na YouTube, čo sa nezmestilo na tlačovku, pretože všetci veľmi dobre vieme, aký názor má strana Smer Slovenská sociálna demokracia, na naše milované liberálne médiá, ako je Markíza, Jojka a Denník N, Sme, Pravda a podobne. Takže perfektne to dal, zastal sa predsedu Slovenskej národnej strany, Andreja Danka. Áno, bola tam dopravná nehoda. Andrej Danko sa v televízii verejne ospravedlnil, čo nespraví málo ktorý z vás. A vytrel všetkým opozičným politikom chvost, keď povedal, že sa podrobil aj dýchovej skúške s negatívnym výsledkom na alkohol. Čiže zás vám niečo nevyšlo vy liberáli. Ale vráťme sa naspäť. Pán premiér Robert Fico povedal, že mal náštevu zo Spojených štátov amerických senátorov a som presvedčený, že im jasne a reálne povedal, aj to, čo si myslí 75% Slovákov o vojne na Ukrajine, že je zbytočná a Slovenská republika tam zo svojho pošle maximálne humanitárnu pomoc a tie odminovacie zariadenia. Klobúk dole, strana Smer SSD ide v tom, v tých volebných sluboch, respektíve dodržiava presne tie isté volebné sluby, ktoré dala pred voľbami, tak v týchto šlapajach strana Smer SSD ide. Mimochodom priatelia, keď už rozprávame o Ukrajine, tak ten diktátor Zelenský sa mi dostalo, dostala informácia, že v roku 2015-16 dostal 4krát povolávací rozkaz na vojnu, čo tento prezident Ukrajiny odignoroval. Dobre počujete. Čiže je to smutné, je to smutný príbeh na tej Ukrajine, ale veď však čo už. Samozrejme Premiér Robert Fico sa tam vyjadril k viacerým veciam, ako napríklad k tomu, čo Slovenskú republiku trápi viac ako jeho byt a mimochodom dopravná nehoda Andreja Danka. Mám taký dojem, že aj premiér Robert Fico pozera, <coughs> pozera videa podnikateľa Zoroslava Kovára, pretože tam citoval z jeho videa o dopravnej nehode nikoho iného ako špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica, ktorý, ak som včera rozprával o tom, že okrem toho, že je to 35 sekundový nadštandardný alfa samec, počkajte, počítajme, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5. Už som. Tak sa vyjadril a tiež popísal dopravnú nehodu, o ktorej, ktorú rozprával podnikateľ Zoroslav Kolár, že je nemožné, aby sa dostal v takto krátkom úseku tento alfasamec 35 sekúnd aj niečo z polusu na miesto dopravnej nehody. A taktiež premier Robert Fico rozobral, prečo keď nafúkal 0,0 nič danie Lipšic, tak si nechal po 4 hodinách odobrať ešte aj krv. Zaujímavé a možno by o tom vedeli rozprávať aj niektorí iní ľudia, ktorí sa možno v budúcnosti ukážu. Samozrejme, priatelia, včera sme mali aj politické relácie. Začalo to TA3, ha, ten tokok Dürer znova perlil, priatelia. Ten sa ráno, teda pardon, ten sa hneď na úvode relácie obul do nikoho iného ako do brankára, hudačka a začal ho tam zaž, zase tento trapko tokok uražať. Tak, ale to, že v Nemecku skandovali v týme, za ktorý hrá tento hudáček po novom, jeho meno po zápase, že vyhral posledné dva zápasy, to nikto nerozpráva. Toto tomuto Dürerovi nevadí. Takže pán Dürer, ak ti tak strašne záleží na tej Ukrajine, požiadaj Ameku Zuzanu Čaputovú a nech sa páči, môžeš ísť bojovať za tú Ukrajinu. Nikto ti v tom nebráni, aspoň tvoj ksicht neuvidíme na teatri. Žiaľ, ja aby som Slovákom, Slovákom zhrnul to, čo sa tam deje, ja tieto relácie musím pozerať, aby ste mali aspoň vy nejaký ten prehľad a nekazili si nedelný obed. Ja sa za vás, priatelia, obetujem. Boris Susko v tejto relácii na teatri strašne naložil kolikovej a Kolikova si ide stále tú svoju pestičku. Takže Mária Kolikova, v prvom rade, ty si stále zodpovedná za to, aby si vysvetlila, za akých záhadných okolností umrel generál Milan Účanský vo väzbe. Ja stále neverím to, že Milan Účanský si to tam hodil. A o tom, že do tam dostal poriadnú nakladačku, poriadnú nakladačku, tak O tom sa šušká v celom zbore väzenskej justičnej stráže. Takto sa chová k väzňom. Ale veď čo už. A samozrejme, Mária Kolíková pravdepodobne e, pochopila, že už jej braček nebude dostávať financie z RTVS. O to sa postará terajšia vláda. A takisto, jak terajšia vláda sa postará aj o to, že mimovládky typu Via Juris, nebudem ich menovať, všetky tie mimovládky, liberálne mimovládky, počnúc tou LGBTI mimovládkou z Košíc už nedostanú zo slovenských financí ani cent. <kým> Takže hovorím, Boris Susko to perfektne naložil Kolikovej, vysvetlil jej, prečo tento kompenzačný zákon, ktorý sa bude schvalovať, je úplne normálny, pretože to bolo aj predtým. Nič iné sa tam nemení. Jediné, čo sa stane, že sa aj z týchto inštitúcií vytratia Čaputovej nosledi. Nič viac, nič menej. V STV bol Andrej Danko, predseda SNS, ktorý sa skutočne ospravedlnil celému Slovensku za to, že spôsobil dopravnú nehodu, už je to dopravná nehoda, a odišiel z miesta tejto dopravnej nehody. Samozrejme, bude si za to niesť svoju zodpovednosť, pretože aj generálny prokurátor sa do toho obul, takže není to generálny prokurátor, ktorý bol čiste na strane koalície a je to ich ale áno, možno tam pochybil Andrej Danko. Kto vie, 23.30. Ozaj, teraz tá sprostosť. Šimečka, Šušňo Špara Čimečka mu nakladal, čo keby tam stála nejaká matka s dieťaťom. Prosím vás, o 23.30 je pravdepodobnosť toho, že tam bude nejaká matka s dieťaťom, asi taká, že... Daniel, asi taká pravdepodobnosť ako to, že Daniel Lipšic za 1,77 pardon, do dvoch minút stihol dojsť z polusu na, na miesto nehody, kde zabil Emila. A pra, proste Šušňo šparáci, tam išiel stále svoje. Už všetci na Slovensku, normálni ľudia, vieme, že vy nebojujete za, generálnu prokurat, pardon, za špeciálnu prokuratúru, aby sa nezrušila ale skôr je to taká prezidentská kampaň, prezidentská kampaň pre vašeho nominanta Ivana Korčoka, o ktorom si určite vo februári povieme veľmi, veľmi veľa zaujímavých vecí. Takže Ivan Korčok, tiež sa pevne verím v to, že prezidentské voľby znova dopadnú v prospech Slovenskej republiky a logicky mi vyplýva, že pravdepodobne, keď Slováci neodignorujú tieto prezidentské voľby, tak budeme mať znova prezidenta aj z tejto koalície. Pretože ak tak počítam, voľby vyhrali so slušným náskokom, keď sa to spočíta a pevne verím v to, že aj prezidentské voľby vyhra koalícia miesto opozície a Korčokovi zostanú oči preplač. A možno bude musieť vraciať svoje, svoje financie. Takže Andrej Danko sa ospravedlnil za svoju nehodu. Mimochodom, keď tak rozmýšľam, priatelia, aké miesto by mal dostať Andrej Danko, ktorý zrazil stĺp, keď dane Lipšic za to, že zabil človeka, sa stal špeciálnym prokurátorom. Podľa môjho názoru, teraz to je trošku komické, za to, že napadol do toho stĺpu, by mal byť minimálne prezidentom. K Dankovi sa žiaľ, priatelia, vyjadril, neuveríte kto, znova vyšiel na výslnie ten, ten, ktorý má 19 detí, multiotecko Borisko Kolár. A začal si, začal si ho doberať. Takže Boris multiotecko. Všetci si veľmi dobre pamätáme tvoju vážnu dopravnú nehodu, kde počas covidu, keď nemal nikto vychádzať, si viezol nejaké dievčatko z Dunajskej Lužnej a každému si tvrdil, že išla do lekárne, pri tom Dunajskej Lužnej sú je viacero lekárni. A samozrejme, obúval sa Dodánka, že nemal by byť predsedom CNS a proste jeho z prostosti. Všetci veľmi dobre vieme, že ty, Borisko, si už skončil. Borisko, Porisko, Multiotecko, a pevne verím v to, že podnikateľ Zoroslav Kovár sa ešte v nejakom tom videu obratí k tebe len, Boris, problém je v tom, už nestíha podnikateľ Zoroslav natáčať videa na teba, ináč povedané, ty robíš deti skôr, alebo ty máš viac detí, ako on stíha natáčať videa na teba. Neoficiálne som sa dozvedel, že máš cca 19 detí a asi nejakú desiatku, možno dvaciatku potratov, čiže to by musel podnikateľ Zoroslav Kolár robiť každý deň videa, aby ťa dobehol. Takže a na Markíze, priateľia, bol Richard Raši versus Upír z Nosferatu, pardon, Truban. Áno, ten Truban, ktorý propagoval to, čo propagoval, nebudem vám to tu rozprávať, všetci veľmi dobre viete, čo propagoval Truban, a ten si šiel svoje priatelia. Som rád, že nevyhralo progresívne Slovensko. Pretože keby vyhralo progresívne Slovensko, celým Slovenskom už obehol realizačný príkaz Národnej kriminálnej agentúry, ktorá si chcela prísť zobrať ľudí z generálnej prokuratúry za sprostosti a to, že vyhralo vyhrala strana Smer SSD spolu s hlasom a SNS im tieto plány zmarili, je úplne topka. Čiže kto chce likvidovať právny štát? A tohoto sa priatelia oni najviac boja. Najviac sa boja toho, že keď Čurilovská mafia začne rozprávať taký ďurka, nie, ten nebude rozprávať, ten sa hrá na odvážneho. Ale keď sa niekto z tejto, z tejto, jedno, jak to nazvať, Zločineckej Lipšicov-Čurilovskej mafie poskladá a začne rozprávať, čo je skutočne vo veci, vo veci priatelia. Tak mám taký dojem, že nielen Mikulec, nielen Lipšic, nielen Matovič, ale možno ešte aj Čaputova sa bude triasť. Takže, priatelia, prajem vám pekný deň. Zajtra dúfam, že premiér Robert Fico bude v dosť dobrom stave, pretože mal niečo s chrbatom, tak hrobou už nemáš 20. Ja viem, čo to je, keď si trošku zacvičím a tiež ma boli chrbat. A zajtra ide Robert Fico do Budapešti za svojim kolegom, tiež perfektným premiérom, jedným z tých top premiérov Európy, Viktorom Orbánom, pretože majú rovnaké názory na Ukrajinu, rovnaké názory, pronárodné názory, nepchajú sa Európskej únii do zadku a budú sa rozprávať na celkom slušnej úrovni. Ono sa tak hovorí. Vranak v rane sa dá rovný rovného si, si hľadá a premiér Robert Fico plus Viktor Orbán. Sice sme malé krajiny, ale 15 miliónov ľudí nie je až tak málo. Takže priatelia, ja prajem vám pekný deň a užite si tento týždeň uvidíme čo sa bude diať zás budú robiť, v... zás bude robiť opozícia tie obštrukcie v Národnej rade ale pevne verím v to že už čoskoro príde ten deň keď špeciálnu prokuratúru pošlú do zabudnutia a potom si znova nájdu protesty ale hovorím priatelia blížia sa prezidentské voľby musíme vyhrať musíme vyhrať tak, ako sme vyhrali 30. septembra. Hovorím, není dobojované, ďalšiu bitku možno vyhráme, vojnu stále nie. Takže priatelia, ja prajem vám pekný deň, dnes vás mám prihlásených, teraz tu bolo 1090. Super, pekný deň prajem.